Takže čaute, tu je štvrtý diel z môjho dobrodružstva. Dúfam, že sa vám tie predtým páčili a dneska vám chcem ukázať, začal som si stavať dom a ukážem vám nové diamanty som našiel. Takže idem hneď na to. Tak, čo sa mi vypaluje? Kamene. Tak, a kamene, dobre. Tu mám všetko také kameňov, strašne veľa, vajce, jablka. Som si urobila aj farmu na stromy. Tak, kde to? Tuto, vidíte, už ich tu je celkom dosť. Budem ich bola kedy skopať kvôli jablkám a ukážem vám aj tých koňov, lebo som si ich do ohradky už dal, bolo ich 6. Tak, kde ste? Počkať, nie, to je tuto. Lebo som išiel. Za môjim domom to je, čo si stávam. Hneď vám ukážem aj ten. Tak. Dneska vydávam prvé no, dneska bude asi prvé a potom pôjdem asi každý deň jedno. Tak, takto vypadá ten dom. Ešte nie je vôbec dostávaný, ale bude veľký. A kone vám ukážem. 3 také a 3 také sa mi zdá. Kráľ, Ježišmária, týchto je strašne veľa. Ale sa to je dobré. Uhlie to vykopem. Keď vypalíme teraz kamene, tak sa to hodí. A kone prvý. Druhý. Tu bude ešte tretí taký istý a tu jeden. Týchto som sa tak troška inak dohradil, lebo mi nevyšli tieto, ale nemôžu zdrhnúť, taký čierny. Dobre, teraz vykopem hento uhlie. Strašne veľa som včera to robil, nudil som sa doma, chorý som, tak som to drtil a celkom sa mi darí. Ako tam bolo 6 diamantov, čo som teraz našiel a predtým bolo ich 4 sa mi zdá, no. Boli 4 a to je celkom pohoda, na štvrtý diel, to je podľa mňa dobré. Tak, poďte, dosť ich tu je, halus, poď. Dobre, dal som pre istotu faklu. Tak, čo? Takže to bude taká postupka, že toto bude takto schody a potom hore dám schody. To skončím prvé po schode a potom poviem takisto druhé. Možno to bude dobre, neviem. Villager, ty sa skovaj radšej. Ale neviem, asi mi ešte ani jedného nezabili. Dobre. Každý vám som zase kopal, môžeme si ešte kúsok vykopať. Bridge minoval som včera dosť. Aj som si zvýšil o jedno patro toto, aby som si nebuchal hlavu. Takto, idem rýchlejšie. Tak, poď. Koľko tu má galbačku? Tu vymením za sekeru. Dobre. V tejto novej verzii je halus aj to, že vám tu takto ukazuje damage na týchto veciach. Tie diamanty sú tu. Celkom blízko tuto. Tu. 6 ich je tu. Krásne. Potom si chcem ešte enchant table urobiť. Alebo ideme hneď, nebudeme bridge minovať. Raz, dva. Dobre, krásne. Potrebujem ešte 3. Raz, dva, 3. Mám. Dobre. Teraz potrebujem nájsť obsidian. Alebo urobím si vedro a pôjdem sem. Takže strihnem to a keď tu budem, tak sa ozvem. Dobre, takže som späť a idem skúsiť tie obsidiany. Poď. No tak nič. Fú, tlačí. Sem. Dobre.
Čo? A obsidian, jo. Krása. Raz je druhý. Hej. Nemôžem zomrieť. Jozef, ako má vodu. Fail. Dobre. Tak. Dobre. Ja nemám. Masakra. Voda. No, skap. Lama zasraná. Vodu nemám. No. Dobre. Tak to už vykopem voľako. Nie. To je na hovno. Počkajte, idem si ešte prevodu, tak ešte jeden strich. Takže som späť a vyskúšam to urobiť takými schodíkami, akéby. Tak. No toto. Nie. Prečo to takto je? Že si tu robím také schody. Možno tu už nebude. Dva. Ja to vyskúšam odkopať. Krásy mám. Mám jeden obsidian, krása. Dobre. Idem skúsiť vyššie. Takže tu ešte nie. Obsidian, takže pohoda. No a teraz... není. Tak a teraz si to odkopem a tu si dávam kyblik s vodou a bude fajne. Dobre. Ešte diamant možno nájdeme. No, poď. To je asi všetko, no. To už len držím. Krása. Dobre. Tak, teraz si dám faklu. Odkopem toto. Počkať. Tak nič ešte. Čo? No poď. Dobre. Čo si robí? Ja to tu odkopem a potom sa vám ozvem. Takže som tu späť a ešte si vykraftíme očarovaný stôl a skončím tento diel. Tak, takto. Tak. Krásne. Takže to je všetko, čo som mal dneska na vás pripravené a čaute do budúceho dielu.